Vždy keď som online cez chat si môžeme písať, posielať gifka a mačky v rukaviciach. YouTube nám fičí, čo chceme si pozeráme. Ukáž ten seriál, na ktorý sa namotáme. Keď ľúbim zdieľam je number one. Internet na doma, internet na doma, internet na doma, je a žiari. Internet na doma, na doma, na doma, aj v poltári. Internet na doma, internet na doma. Všade je dobré, keď máte net, tak súci a spoľahnúť sa dá na streaming nemrznúci. Sused sa